Vieme, že 23. žalm pokrýva tak veľkú oblasť. Hovorí sa v ňom, Pán je mojím pastierom a čo? Čo? A ďalej pokračuje, keď hovorí o tom, že nebudeme mať nedostatok pastvy ani dobrej vody, nebudete mať nedostatok ochrany, tvoja palica a tvoj prúd ma potešujú. Nebudeme mať nedostatku, lebo Pán pred nami prestiera plný stôl. Je to pravda, že Pán je dobrý pastier a že sa o nás stará? Poďte, povedzme nahlas, Pán je mojím pastierom, nebudem mať nedostatku. Stará sa o mňa vždy, všade, vo všetkom. Pán je mojím pastierom, nebudem mať nedostatku. Chvála Tebe, Pane. Chvála Tebe, Pane. Chvála Tebe, Pane. Pred pár týždňami sme robili to, čo budeme robiť aj teraz, lebo viem, že mnohí z vás ste tu vtedy neboli. A ak ste tu boli, neuškodí vám, keď to urobíte znova. Vo svete je teraz veľa obáv ohľadom koronavírusu a iných vecí, ale my sme boli zaočkovaní. Pred pár týždňami, pamätáte sa na to? Pamätáte sa na to očkovanie? A neublíži nám, keď si zoberieme ďalšiu dávku. A tí ľudia, ktorí tu vtedy neboli, môžu dostať prvú dávku. Niekto povie, ale ja nechcem takúto injekciu. Túto budete chcieť. Teraz túto určite budete chcieť. Žalm 91. Prosím, premietnite to na obrazovku. Muzikantom ďakujem. Poďme sa zamerať na toto. Prosím na obrazovku Žalm 91. Prečítame si celý žalm, nebude to trvať dlho, ale celý si ho prečítame v prvej osobe. A vezmeme si to pre seba. Pripravení? Dobre, natiahneme očkovaciu látku do injekcie, aby sme ju tam mali a ideme si ju teraz pichnúť. Pripravení? Povedzte nahlas, prebývam. Nie, budeme to spolu čítať. Prebývam v skríši Najvyššieho. Nocujem, zotrvávam v tieni Všemohúceho. Nerobte to, že to budete len čítať. Berte to. Rozumiete? Vyznávate to nad sebou, prijímate to do seba a okolo seba. Verš 2. Budem hovoriť o Pánovi. On je mojím útočiskom a mojou pevnosťou. Mojím Bohom, v ktorého dúfam a na ktorého sa spolieham. Rovnako ako ste prijali Ježiša ako pána svojho života, tak ho príjmite ako vášho zaopatrovateľa a aj ako vášho ochrancu. Povedzte nahlas, on je mojím Bohom, mojím útočiskom, mojou pevnosťou, mojím Bohom, na ktorého sa budem spoliehať. Istotne ma vytrhne, vyslobodí z pasce lovca a od zhubnej morovej nákazy. Prikrie ma svojimi peruťami a pod jeho krídlami nájdem útočisko. Jeho pravda bude mojím štítom a pavézou. Nebudem sa báť nočnej hrôzy ani strely, ktorá lieta vodne, ani nákazy, ktorá sa zakráda v temnote, ani skazy, ktorá pustoší na poludnie. Tu na chvíľku zastaňme. Vráťme sa k 5. veršu. Čo sa tam hovorí? Čo hovoríme? Naša ochrana je postavená na dvoch zložkách. Na Božej a ľudskej. A našou úlohou je to, že musíme prijať to, čo povedal, musíme veriť tomu, čo povedal, ale hlavne sa nesmieme poddať strachu.
Povedzte nahlas, nebudem sa báť. Všimnite si, že tu hovorí o 4 rozličných kategóriách. Nebudem sa báť nočnej hrôzy, nebudem sa báť strely, ktorá letí vodne, nebudem sa báť nákazy, čo sa zakráda v temnote, nebudem sa báť skazy, ktorá pustoší na poludnie. Povedzte nahlas, odmietam sa báť. Strach spôsobí, že sa tomuto poddáme. To, že sa bojíte, to vás robí zraniteľnými, ale viera vás robí imúnnymi. Hallelujah. Čítajme ďalej. 1000 padne po mojom boku a 10 000 po mojej pravici, ale ku mne sa to ani nepriblíži. Poďte, povedzte ešte raz. Ku mne sa to ani nepriblíži. Ešte raz. Ku mne sa to ani nepriblíži. Máte z toho obavy? Bojíte sa toho? Ste ustarostení? Ani sa to ku mne nepriblíži. Viete, čo ste práve urobili? Ideme ďalej. Len sa pozriem svojimi očami a uvidím odplatu bezbožných. Pretože som urobil Pána svojim útočiskom, Najvyššieho som urobil svojim príbytkom, neprihodí sa mi nič zlého, ani sa nejaká rana a nákaza nepriblíži k môjmu príbytku. Čítame teraz Bibliu. Ste veriacimi? Prijímate toto? Ani sa nejaká rana a nákaza nepriblíži k môjmu príbytku. To je váš dom, byt, miesto, kde bývate. Povedzte ešte raz. Ani sa nejaká rana ani nákaza nepriblíži k môjmu príbytku. Toto je napísané v písme. Lebo prikáže o mne svojim anielom, aby ma chránili na všetkých mojich cestách. Budú ma niesť na svojich rukách, aby som si svoju nohu neudrel o kameň. Budem kráčať po levovi a zmii. Svojimi nohami pošliapem mladého leva a draka. Viete o tom, že písmo hovorí, že diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by mohol zožrať. Nechcem, aby ste mali radi slovo mohol. Sú takí, ktorých môže, ale ja tu hľadím na tých, ktorých nemôže. A tak namiesto toho, aby žral vás, vy budete šliapať po ňom. Čítajme ďalej. Pretože sa láskou viniem k tebe, preto ma ty vyslobodíš. Ty ma vyvýšiš, lebo poznám tvoje meno. Budem na teba volať a ty mi odpovieš. Budeš so mnou v súžení, vytrhneš ma, vyslobodíš a uctíš ma. A my práve teraz uctievame Jeho, tým, že uznávame, že je všemocný a má moc na to, aby nás chránil, my mu dôverujeme a spoliehame sa na Neho. A tých, čo si Jeho uctia, tých si uctí On. Ďalej, dlhým životom ty nasýtiš mňa a ukážeš mne tvoje spasenie. Sláva Bohu! Sláva Bohu! Vidíte, ako ste sa dostali k veršu 16? Ako sa dostaneme k tomu, nasíti ma dlhým životom? Strela vás nezasiahne, nákaza vás nedostane, žiadna rana vás nedostane. Rozumiete? Pán vás strážil a ochraňoval. Násilie, choroby, hlad, nedostatok, nič z toho vás nedostalo.
A vy zostávate živí a chránení, až kým nebudete starí a nasýtení životom. Nemusíte zo zeme odísť dovtedy, kým vy a Pán nebudete pripravení na to, že odídete. Nemusíte odtiaľto odísť kvôli nejakej hlúpej nehode alebo zločinu, alebo kvôli nejakej diablovej smradlavej chorobe. Odídeme vtedy, keď my aj Pán budeme chcieť, aby sme odišli. Keď budeme pripravení. Poďte, pozdvihnite ruky a ďakujte Pánovi za jeho ochraňujúcu moc vo vašich životoch. Pane, uctievame ťa, chválime ťa, ďakujeme ti, uvoľňujeme svoju vieru, prijímame toto do našich životov a na naše domácnosti, na naše rodiny a vyznávame, že ty si našim Bohom, ty si našim útočiskom, našou pevnosťou a že ty nás chrániš. Vďaka ti, Pane. Sláva Bohu. Dnes sa vám oplatilo prísť, aby ste prijali, čo je len toto. Usmejte sa na niekoho, potraste si s ním ruku a môžete sa posadiť.